Na východe platí sobota, robota. Alebo inak. Ak chceš byť v živote šťastným človekom, netráv víkendy utekaním od života, ktorý nechceš. Naopak, buduj si počas víkendov život, ktorý chceš. Ja by som najradšej do školy vôbec nechodila a bola by som full-time manželka a mamina. Avšak veľa mi už nechýba, tak som si povedala, že to nejako zvládnem a školu dokončím. Už dlhšie mám doma túto posteľku od rodičov a dnes som sa do nej konečne pustila. V tejto posteľke som spala ja aj moje dve ďalšie sestry. Keďže práca s drevom ma baví a nevidím dôvod pre bábätko všetko kupovať, rozhodla som sa túto nostalgickú posteľku reštaurovať. Veľa toho netrebalo. Najprv som ju vybrúsila s drsným papierom, vyčistila ju a nechala vyschnúť. Nasledovala kávička s Filipom, ktorý tiež od rána pracoval. Ja som si dala iba napenené mlieko. Potom sme si dali skvelý obed, ktorý nám pripravila Filipová mamka. Po obede som už vyschnutú posteľku znova vybrúsila s hladkým papierom a pustila som sa do jej montovania. Na to som si musela zavolať svokra, pretože som takéto šrúby ešte nevidela. Na poskladanej postielke som mu vysvetlila, ako ju chcem upraviť, aby vyhovovala podmienkam v našej izbe. Narysovala som čiary a pustili sme sa do rezania. Večer som postielku zmontovala v našej izbe, aby som skontrolovala, či všetko sedí. Následne som ju presunula na našu posteľ a samozrejme tehotenský mozog ma opäť zradil a ja som mu dala opačne, takže som ju ešte musela otáčať. Našťastie to išlo celkom ľahko, takže som to zvládla a potom som už iba pridala roštu pod madrac. Otestovala som praktickosť postielky v ľahu na svojom madraci a s výsledkom som dosť spokojná. Už ma teda čaká iba náter a výbava bielizne. Daj follow, aby ti neunikol finálny výsledok.